Klavírin s prievodom Kláry Vitekovej zaspievala Mito v cyklu Bolero. Prvé hudobné kroky Kláry Vitekovej vychádzali zo základnej umeleckej školy v Nových Zámkoch. Neskôr pokračovala v štúdiu hry na klavíri a na orgáne na konzervatóriu a hudobno-tanečnej fakulte Vysokej školy muzických umení v Bratislave. Účinkovala na popredných festivaloch orgánovej hudby doma aj v zahraničí. Na základnej umeleckej škole v Leniciach pôsobí od roku 2001 ako učiteľka hry na klavíri, orgáne ako repetitorka hudobného odboru. V júli 2014 sa stala riaditeľkou školy. Jej absolventi pokračujú v štúdiu na vysokých umeleckých školách v zahraničí.